Umíte nohy do parapet? Poď. No poď. Ale nepozeraj sa dole. Stojíš? Okej. Choď na boku. Dobre. No, tak. Vonu si díky. Rozpáš. Poď. 3, 2, 1, jump! Tu sa nechytaj, prosím, dobre? Nechytaj sa rúpal, hej? 3, 2, 1, jump! Vyššie dajte, vyššie, ešte vyššie. 3, 2, 1. Nechytaj sa, skoč! Hej? Prečo ma nikto nemôže pustiť? No musíš si pivo sám odskakať. Vládneš to. Ať bola si istá, tak poď. Chytíš toho rumpálu a ja s tebou vyhodím to lánu, keď padneš do školy, hej? Ty mi to nerob, dobre? Hej? Počkej. To ti... Mi poď, keď budeš pripravená skakať, dobre? Hej? Ja ťa tu držím. Nie, narazím. Nie. Ja tu držím, hej? Tak mi poď, keď budeš pripravená, tak mi skúš. No poďme už. Zavri oči. Ja ti nemám nič hovoriť? Nie, nie, nie. To ja. Poď, Keď ma presvieča, tak... Gratulujem ti. 3, 2, 1. Poď, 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 poď. Super! Rozpáš! Maria, aj sa volám. Dobre. Neboj sa, ja to lano tebe dostanem. Poď, chytaj si ho. Dobre. Chyť ho do oboch rúk, ale len jemne ho drž. Jemne ho drž, aby som ťa mohol dotiahnuť. Nezvieraj ho tak. Pusti ho v ruke trošku, aby som ti mohol dotiahnuť, lebo karabka je pod tebou. Že sa nedrž toho lana tak. To lano iba povol v ruke, nedrž ho úplne. Aby som ti mohol, neboj sa, už visíš, už teraz sa ti nič nestane. Ďalej nespadneš, už visíš na lane za nohy. No, teraz máš pri sebe tú karabku. Vidíš? A tú karabku cvakni do tej ďalšej karabky, prosím ťa. Máš to cvaknuté? Tak sa pusti zase všetkého, prosím ťa. Pusti sa všetkého. Rozpáš, všetkého sa pustí. Posadíme ju, poď. Dobre, stoj. A teraz musíme počkať, kým sa odmotáš. Že musíme počkať, kým sa odmotáš. Ale keď te fúka zlý vietor, tak to bude trošku trvať. Pozitívne.